Šialený výlet do Ázie nebude ani zďaleka o bifľovaní. Na školskom výlete sa učiteľ so žiakmi najlepšie zblíži. Čo ak niekto umrie? Danger, odhoď tú mačetu! Ale o živote sa tu študenti naučia oveľa viac. Vyvok sa, pán Miller, tam je vlk! Kde? Nesmiete sa mu pozrieť do očí! To je nejaká opica. Ešte si nevidela opicu? Bláznivá kinopremiéra Fuck you, pán profesor 2 v sobotu o 20:35 na Jojke.